robíme tu nové video, skúšam nové hry. Dobre, tak prvé si zateme toto autové. A Simon, že? Čo? Že ideme skúšať hry? Že Simon? No, áno. Nové hry. Sebe zo mňa, lebo ja také nemám. Také chujoviny. Také chujoviny, Táňa. Počkaj, ja idem mať tu... Toto už som mal, počkaj. Čo je? Počkaj, toto je... Aha. Asi tak. Lepšie auto, počkaj. Tak to bofinky budú. Tak ja mu tam bude. Dobre, tak Matúšovi. Tak, neviem, ja si to asi ojtam, ale neviem. Nepáči sa ti to? Dobre, takže Idem na ďalšiu. jedna hra má 0 bodov. No. Od koľko si uhodnotil? Koľko bodov? Od 1 do 10. 5 bodov? Takže od 5 odinstaluješ? Áno, od 5. A keď už je viac než 5, tak už si ju nechávaš. Áno. OK. Navždy. Takže takú to máme. Dobre, A je začiatočník, takže ho nehejtite. No, čo? Dobre, a... Ešte len začiatočník, takže ho nehejtite. Ďakujem. Ďakujem. Toto má mobiť. Asi, počkaj, ti skúsim. What? Ty si ho Som ho zabil. nejako zabil, vole. To. Som ho nejako vole. A takto? Aha, vole. To vidíš. Držím ho. Tak to asi mám... Preskaj ho o zem, vole. Nebo o stenu. No nemôže asi skalby. Dobre, dobre. Tak dobre. Tak ja tomu dávam 7 bodov. 7 bodov? Ide to do mých najlepších hry. OK. No, ideme Among Us. Tom ešte nevie písať, má 5 rokov, takže ho prosím nehejtite. 6? Tak 6 teda, pardon. A ešte neviem moc rozprávať, takže nehejtite. Ale učí sa to. Dobre, ideme A a... vy rozprávať nevie povedať pár vecí. Takže ako... Hoď oboch. Hoďme. No rýchlo. Rýchlo, ja tu nebudem otrasávať celý deň. No ako... Paráda. No? Samozrejme, na to, že tie videa budem editovať. Dobre. Matúš, Tak mám ja budem- tie videa editovať? Áno. OK, že to si znamená. Aha. Všetko bude ptávať. Amen. Ja budem za ním. Potom ho zabijem. No rýchlo. To ubíť jedným. Je to moje doma, to sa neviem. To. Je do tohto aute. Vítom. Robiť. No to tam bude. No jasne. Tak toto je dobré. Ale to je dobré. Lebo to sa stalo, ja nemôžem mať to Among Us. Tak tomu to dávam 0 bodov. Jeden bod. Čo, že to je dobré, ja si to teraz inštalujem. To tam też tak rodí. Tak tomu to dávam 0 bodov a ideme na ďalšiu. To Ja je... by som tomu dala 8 bodov. Tak tejto len koľko Ja bodov. dávam 8. Ešte si to ani nevyskúšal. A že to je dlhé hra. Tak zaujímavé. Ja som mohla hľadať. Má to 10 milión stiahnutí a má to recenzie 4,2 hviezdičok. Dobre, tak už sme tu a toto som mal, keď som bol malý Smadek. Yes. Nie. Jaký malý? Tejto som bol taký dobrý, že som hrsty zabíjal. Dámy a páni, viete, aký bol malý? Ja vám tu niečo pustím, ako ho správal. Ja som... Odpadnete, ako ho Tak správal. tejto... Už teraz ticho, pustím, jak sa ho správal. Vypni zvuky, aj do tej hre tvojej. Vypni. Dobre. Teraz počúvajte. Tady je na nás malá návšteva, s tímto nejto tady. To asi vystačilo.
Tak tomuto dávam 10 desatý. Ne, ja idem ešte jednu. Počkaj. Ne. Reklama. Tak tomuto dávam 10 desatý. A asi moje dnešné video skončilo, ale ideme sa mať s mojím bratom na Balstav. Prepáč, ale nejdem. Tak máme sa ukázať môj účet. Ďalšie video. Keď tak. Dobre, a... Ešte môžeš ukázať aj hneď môj účet. Jo, ukážem. Jak má... Ty si daj to a pošle. No, môžete zaučené. Tady, dámy a pánové, tady sme tady. A neviem, to budeme robiť, ale ideme sa... No to dobre. Nehejte. Dobre, a Ešte nie. už skončilo video tady. A natáčam to. Dámy a pánové, ukončujem video.